Se prende spazio l'indifferenza, resta il silenzio di un condominio anonimo, porta pazienza al perbenismo, io preferisco. No čaute, takže som tu na Sardínii, povedal som si, že spravím nejaký výlet, ktorý natočím. Neviem presne kam idem, je také po obede už a idem si dať takú popri pláži jazdu smerom od Villasimiusu, smerom hore na sever Sardínie, ale pôjdem len do nejakých najbližších dediniek, mestečiek. Bude to také pohodové video, možno nejaký tip, prípadne keby ste chceli zavítať sem na Sardíniu. Nie je to tu, že špeci, perfektná lokalita na bicyklovanie, ale podľa mňa je super si sem tam obmeniť lokalitu. Ja som tu pôvodne nemal v pláne nejak veľa bicyklovať, ale presunuli stupavský maratón a ja si musím udržať ešte 2 týždne formu, takže idem tu jazdiť každý deň. Uvidíme, že čo sa mi podarí natočiť a verím, že to bude nejaké krátke, príjemné video. Takže uvidíme, že čo objavíme spolu. Opustil som Villasimius a vychádzame teda na taký fajnový kopček, ktorý je hneď za Villasimiusom. Fajnové stúpanie, ale za to krásne výhľady, pretože cesta sa vedie popri mori. Vedú taďalto aj preteky Giro de Sardegna, je to taký amatérsky etapový pretek. Objavil som to, keď som kúkal, že aké komy a aké rekordy na tomto stúpaní sa nachádzajú. Chissà, noi del sud parliamo a voce alta, chissà, noi del sud facciamo discussione imposta, siamo allergici alle strisce, di restare in fila non ci riesce neanche ai funerali. Chissà, noi del sud leggiamo libri a stento, chissà, noi del sud collezioniamo caffè a scrocco. No to je krása. Takže výlet začína výborne, výhľady sú krásne. Najlepšie je proste si hneď odbiť všetko najkrajšie na začiatok, ale však tak uvidíme. Sardínia je známa pre svoje pekné pláže a pozerať sa na nich takto z kopca je fakt brutál. Si sa, noi del sud siamo sognatori inermi, si sa, noi del sud viviamo il mondo a remi fermi, testimoni del principio elementare che riposo alla controre sacro pure alle campane. Si sa, noi del sud facciamo a pugni con la storia, si sa, noi del sud abbiamo corta la memoria, nel giorno della festa ricerchiamo tra la folla quel sorriso che brillava ad ogni giro della giostra. Teraz na fajnom výhľade z Villasimiusu sa dá šlapať na takýto pekný kopček, je to hneď za rohom, stúpa sa hneď od začiatku pláže Simius. Je tam aj nejaký segment, včera som sa ho snažil nejak šupnúť, ale začal som dosť neskoro, segmentík začína skôr. Dneska som si to už išiel na pohodičku, ale je dosť fúka, takže dneska by to nebol ten správny deň sa tu nejak pretekať. Každopádne pekný výhľad. Je tu aj taký bufetík hore, také autičko, sa dá kúpiť aj nejaké jedlo, nejaké pitie doplniť, pretože tu pramene na juhu Sardínie veľmi nie sú. Idem si toto ešte poobzerať a pokračujeme ďalej, ale toto je celkom dobrý highlight. Toto je trošku nevýhoda cestného bicykla. Možno som sa mal opýtať skôr na nejaký gravel, keď som si požičiaval bike. Ten predsa len poskytuje viac asi možností a hlavne pri takýchto miestach, kde už človek by šiel pozrieť až na pláž, lebo som relatívne blízko, hneď za týmito kopcami mali by byť nejaké epické pláže, tak tam v podstate nemôžem ísť.
Takže to je také teraz poučenie pre mňa a možno rada pre vás, že keď idete niekam na miesto, ktoré až tak nepoznáte, možno je vo všeobecnosti proste ten gravel lepší bike na takej spoznávačky, lebo je univerzálny a keď aj zle odbočíte, tak sa vždy dá nejak vynájsť nejakou polnou cestou niekaďal si spraviť skratku. Ja sa teraz budem musieť trošku vrátiť viac a celý čas ísť po ceste. Na graveli som síce ešte nikdy nejazdil, ale napriek tomu mám dnes takú ľútosť, že taký bike nemám, lebo tam je pekná pláž. Ale nevadí, pokračujem, hádam nájdem nejaké pekné zábery. Nakoniec som sa odvážil ísť trošku aj po štrchu s týmto bajkom, že niečo to musí vydržať a našiel som peknú pláž. No tak som došiel asi na taký najďalej bod, kde môžem ísť s cestným bajkom. Tamto ďalej pokračuje taká štrková cesta, takže zas nič pre cesťák. Takže neviem, možno ešte prehodnotím toto požičanie cesťaku a možno to ešte zmením. Nachádzam sa teda pri Capo di Ferrata, alebo také niečo, na takom cípe. Capo sa mi zdá, že znamená maják. Myslím, že aj po španielsky to tak je. Malo by to byť niekde tým smerom. Tiež sa tam neviem dostať na cesťáku. Idem to vyskúšať, lebo však prečo nie. A uvidíme, či sa mi podarí prísť na cesťáku až tam na koniec. Myslím, že nie. Asi to možno vzdám, ale uvidíme. Každopádne pekný výletík, čo nič náročné, aj tie kopce sú také na pohodu. Späť sa už dostanem tou istou trasou, takže to asi nebudem dávať. Rozmýšľam, že to budú také, že video spravím takou formou takých kratších výletíkov, takže to nejak zostrihám do nejakej krátkej pasáže a za týmto hneď nahodím nejaký ďalší výlet, ktorý si spravím možno na druhú stranu. Hádam, to bude celkom zaujímavé. No tak našiel som celkom dobré miestečko, pekný epický kopček. Som vlastne v dedinke Costa Rey. Sú tu nádherné pláže a hneď za dedinkou pekné kopce. Na tamten kopec som si povedal, že by som mohol skúsiť sa vyšlapať. Vidím, že tam ide nejaká cesta popod, takže skúsim tam ísť a uvidíme teda, že čo nás tam čaká. Mám rád takéto spoznávačky. Trochu smutný obraz takýchto pekných lokalít je správanie sa ľudí. Takže pozrite sa, ľudia sem chodia, je tu pekná lavička, ale tu hneď pod lavičkou je pekný bordel. Takže to je to. Môže byť pekné miesto, ale ľudia si nevážia. Zoberú si tu pivo, šmaria ho tam dole. Každopádne, keď sa tak odmyslím, že pozerám len takto, tak je to super. Idem teda vyskúšať, vyšlapať tam hore, uvidíme, že čo to bude. Ale výhľad bude stať za to a vyzerá, že celkom dobrý asfalt, takže aj z jazdík by mohol byť zaujímavý. No tam je tá cesta, nejak takto by som sa tam mal vedieť dostať. Monterey, dole je Costa Rey, takže asi sa nejaká oblasť, ktorá sa volá Rey. Monterey, aha, nie je Raj, ale Naj. Trošku mám krízu, mám trošičku vody. Budem musieť nájsť nejaký zdroj pitnej vody. Teraz šetrím,
takže beriem to ako taký adaptačný tréning na málo vody. Po ceste by mala byť nejaká pumpa a keď vybehnem na Monte Nei, tak pozriem na mape, že či niečo tam je. Nevýhoda na tomto Taliansku je, že oni sú takto úplne vypnutí po obede. Každá kaviareň, reštika, všetko je takto po obede vypnuté. Majú siestu od nejakej 3:00 a zasa všetko rozbieha večer. Je to taký zvláštny systém, ale asi mi to vyhovuje. Ale na pumpu sa spolieham, pumpa. Dúfam, že to nie je nejaká samoobslužná. Can I pay with card here? Card. Carta. Can I pay? No? Ah. No tak čaute. Je to ďalší deň a idem si dať výlet na druhú stranu, takže ukázal som vám v podstate možnosť, ako ísť od Villa Simiusu smer na sever do mestečka Costa Rey a v podstate tam končí cesta. Ideál teda mať gravel, ja mám cesťak, takže ukážem tak ako viem. Teraz pôjdem na druhú stranu, pôjdem vlastne smer Cagliari, kde je vlastne letisko a je to príletové mestečko sem na juh. Takže sem vlastne lietajú všetky lietadlá. Je to nejakých 30-40 km odtiaľto, takže si dám taký výletík. Uvidím, či dojdem až do Cagliari. Sú tam nejaké kopčeky a cesta je taká, nevyzerá úplne najvhodnejšia pre cyklistu, takže uvidíme, že aké to tam bude. Keď mi budú vadiť tie auta, tak to ukončím skôr. Videl som tam taký priesmik, takže zobral by som to cez také mestečko Castiadas a tam je taký priesmik okolo kopcu, nejaké mini, či ak sa to volá. No uvidíme, že čo tu objavíme. Na tej strane to bolo krásne, hlavne tam tie útesy, takže uvidíme, že či aj tu z tejto strany bude niečo pekné. Verím tomu, že niečo tam bude zaujímavé, tak poďme na to. Prvú zastávku si dáme pri Capo di Carbonara. To je taký polostrov a na ňom sa nachádza taká jazierko, ktoré sa napustilo asi morskou vodou a vytvára vlastne takú zaujímavú pláž, ktorá ide pomedzi toto jazero a zároveň medzi morom, takže je to celkom epický pohľad. Ďalšiu zastávku si dám na takej výhliadke nad dedinkou Villaggio Mandorli. Veľmi pekná výhliadka, pekný pohľad do celého zálivu aj do miesta, kde sme pred chvíľou boli. No tak po pár kilometroch som sa dostal na takýto pekný výhľad. Celkom príjemné miesto, takže keď to bude takto pokračovať, budem mať takéto výhľady, tak to bude topka. Čau.
No tak som predbehol takú rodinku makačov, čo si tam ťahali aj s deťmi, aj s nákupmi, aj so všetkým možným. A idem smerom stále popri útese. Veľmi pekné výhľady, pekné aj teda zjazdy, aj výjazdy. Trošku sú tu na kope auta, takže je to také všelijaké, ale dalo sa to pekne používať. Teraz smerujem do takého mestečka, pokúsim sa ísť na pláž a trošku si tam oddychnúť a počilovať. Tu som si povedal, že si dám prestávku a tu sa už vrátim pomaly späť. Trošku sa aj zatiahlo a fúka tu, takže nie je to úplne ideálne, ale moríčko, nádhera. Trošku si tu posedím, najem sa v peknom prostredí a pôjdem asi späť. Pôjdem cez ten priesmyk, či čo to je, cez taký kopec, takže verím tomu, že to bude tiež zaujímavý stupáčik, pekný. Možno hore bude aj nejaký výhľad, uvidíme. A potom sa vrátim vlastne tou obklúkou a prídem z tej strany, čo ste už vlastne videli, cez tie útesy. Nie sú tu asi aj najkrajšie, ale všade je tu pekne. No, čo poviete? Môže byť, nie? Z mestečka sa poberám teda na spomínaný priesmyk, no ale nebude to úplne také ľahučké, ako som si myslel a budú tam nejaké problémiky. No tak podarilo sa mi prísť na vrchol toho nejakého kvázi priesmyku, alebo čo to je. Nejaký taký horský prechod, alebo také plynulé vstúpanie hore, to bolo celý čas. No ale zrazu je tu zase štrk. A keď som si pozrel podrobne na tú mapu, tak celý čas tam ide vlastne štrková cesta, takže musím povedať, že tu na juhu je akože táto infraštruktúra, alebo aspoň tu v okolí tohto Villa Similsu je táto infraštruktúra pre cestný bicykel dosť slabúčka. Ja silno zvažujem, že v pondelok zbehnem do požičovne a vymením to za horák, uvidím, že či mi to nejak budú vedieť prepočítať. Toto sa mi nejak prestáva pozdávať, lebo v podstate môžem jazdiť len po takých hlavných cestách. Takže teraz zbehnem späť, pôjdem tak, ako som prišiel, prejdem popri tom útese a popri mori tie výhľadíky z druhej strany. Pomaličky ukončujem výletík tento a uvidíme, že či ešte tu obchám nejaký výlet, možno na horáku alebo graveli, uvidím. Ale určite teraz po tejto skúsenosti ďalšej si chcem niečo ďalšie požičať. Sú tu pekné kopce, ale nie sú tu cesty. Človek by povedal, že cesty v západnej krajine ako je Taliansko nebudú problém, ale tak poďme ďalej. No tak čaute, takže mám tu koniec výletu. Chcel som ešte ten horák stihnúť, ale nakoniec mi to nevyšlo, takže bude to také kratšie video. 2 výletíky tu na Sardínii, na jednu stranu, na druhú stranu z Villa Similsu. Podľa mňa celkom fajn. Je to tu samozrejme pekné, veď vidieť za mnou, že nádherné výhľady. Sú tu pekné útesy, veľké kopce. Ja by som odporúčil si tu požičať aj MTBčko, možno ideálne to nejak postriedať a dať si aj cesťák, aj MTBčko. Ale
alebo nejaký gravel, ale videl som, že sú tu aj celkom dobré trasy na MTBčku. Videl som tu aj veľa ľudí na MTBčku, takže nie je to nejaká taká destinácia, že sa nedá, takže možno na budúce. Manželke sa tu veľmi páčilo, takže je možné, že sa tu znova vrátime a spravím druhé video na MTBčku. Ale aspoň pár výletíkov na ceste, ako sa to určite dá spraviť. Je to tu fakt krásne, takže verím, že som inšpiroval a prípadne ak som neinšpiroval, tak ste si aspoň užili takú pohodičku na Sardínii, taký výjazdík pohodičkový, bez pretekania, iba tak, pekné výhľady. Určite daj odber, daj koment, kľudne sa popýtaj, ak niečo ťa zaujalo. Vždy sa snažím odpísať všetkým a tiež to pomáha videu rásť. A vidíme sa v ďalšom videu, verím, že už za chvíľku a zatiaľ čaute.